V minulých častiach ste videli. Toto sú moje knihy. Ani jedna sa za celý mesiac nepredala. Moji spolužiaci nečítajú. Je super, že si vydal knihu, ale ja radšej čítam fantasy. Keby to bol komiks, tak to mám už dávno prečítané. Pani riaditeľka, ja mám pocit, že deti nečítajú. Vôbec. Ja všetko, čo nám deťom prečíta, tak pekne prečítajú. Nemôžeme deti nútiť čítať. Lásku k čítaniu si musia vytvoriť sami. My sme mali mať tú prečítanú knihu. Nedokázal som ju dočítať do konca. Ale bude to posledný krát. Knihy treba prečítať do konca. Pozrite sa, čo som zistil. Daniel Penák sformuloval 10 práv čitateľa. Luisa, prosím ťa, čo to tu stvárate za hlúposti? Skúmame právo čitateľov preskakovať pasáže. My sme totiž knihonauti. Čože ste? Idete s nami do toho? No to je hádam jasné, nie? Paráda. Toto naozaj musíme mať. Chceli ste poriadny vedecký pokus? Chceli. Čo hovoríte? Deckám som vyrobil snímače mozgovej aktivity. A z ich rozčítaných kníh som im odstránil posledné strany. Dokázali sme si, že niekedy vôbec neprekáža, ak knihu nedočítame do konca. Deti musia mať niektoré knihy prečítané už len kvôli všeobecnému rozhľadu. Ja napríklad uznávam pravidlo 3 kapitol. No akože keď ma po 3 kapitolách knižka nezaujme, tak ju odložím. Ale Igorko, vy ma prekvapujete. Syn môj, za to, že si sa tak polepšil v telocviku, si môžeš kúpiť knihu a vyber si akúkoľvek. Fakt? No fakt. Naučiť sa kotúľ, to je veľká vec. Myslím, že o tom aj písali v novinách, Synulius. Ty si zo mňa robíš srandu, Tatulius. Tak trochu, ale knihu si naozaj môžeš vybrať. Hej? Akúkoľvek, Danko, akúkoľvek knihu si vyber. Túto. Túto? Toto si ešte nečítal? Čítal? Nechápem. No, ja som ju mal len požičanú. A toto je iné vydanie. Aha, no dobre, zaujímavé. Slúbil som, že akúkoľvek, tak akúkoľvek. Sľuby treba dodržať. Poď k pokladni. Ale to je zaujímavé, že si vybral práve túto. Ďakujem pekne. Lakte vystreté, idem. Dano, poďme. Dobre, výborne, super, rozohriali sme sa. Teraz choďte dozadu, rozdielte sa na týmy. Na dnešnej hodiny sa povenujeme základom futbalu. Dobre, zlepšíme si techniku. Pán učiteľ, prečo zasa futbal? Neexistuje ani nejaký iný šport? No, samozrejme, ich hrozne veľa, ale dnes si dáme futbal. Koľko športov existuje? Fú, tak to sa snad nedá ani zrátať. No tak máš futbal, hej, máš basketbal, atletika, no také tie bežné veci, hej, to pozná každý, no ale potom sa stále objavujú všelijaké nové. Napríklad máš také extrémne športy, ako máš kite, hej, alebo bouldering, skateboard. No a potom sú aj také všelijaké prapodivné športy, ktoré u nás vlastne vôbec nepoznáme. Napríklad American cornhole. To je akože hod vreckom od kukurice. A nenašlo by sa niečo menej extrémne pre mňa? Jasné, šachy. No počkaj, viete o tom, že existuje šachbox? Prosím? Áno, to je, že v jedno kolo sa hrá šach a druhé kolo sa boxuje. A vyhrá buď ten, kto dá KO, alebo šachmat. No, ja radšej bez boxu. A je to so športom takisto ako s knihami? Ako to myslíš? No, že si vyberem nejaký ideálny šport pre mňa a budem sa k nemu vrácať tak isto ako ku knihám, ktoré čítam stále dokola, napríklad ako Percy Jackson. Áno, je to presne tak, akurát pri čítaní ja čítam jednu knihu vždy iba raz. A prečo? No a to je jasné, aby som tých kníh prečítal čo najviac. Na tom niečo bude. No? Víš čo? Špeciálne pre teba nájdem nejaký šport, ktorý bude na teba úplne ako šitý, dobre?
Ďakujem. Dobre, a teraz zober loptu, kopni ju a traf, prosím ťa, bránku. Viktor, postreh! No a on mi potom povedal, že každú knižku číta len raz. Aj potom stihol prečítať čo najviac kníh. Ale veď to je hlúposť. Veď pri čítaní predsa nejde o súťaž, kto prečíta najviac kníh. Ale uznaj, že na tom proste niečo je. Nádhera. Prosím? No veď, to je klasický vedecký rozpor. Takzvaná dilema. To stojí za to preskúmať. A toto ako chceme preskúmať? Potrebujeme k tomu hĺbkový izotopový detektor encefalitických vln. Otec. Ktorý... Po slovensky, prosím. Dobre. V prvom rade potrebujeme pokusný subjekt. Zaujímavé. Dokonca veľmi zaujímavé, i keď očakávané. Čo? No, podľa meraní hĺbkového izotopového detektora si pokusný subjekt spomedzi všetkých ponúkaných kníh neomylne vybral tú, ktorú... Viktor. Prosím? Volá sa Viktor, nie pokusný subjekt. Dobre, pokusný subjekt Viktor si neomylne vybral tú knihu, ktorú má rád, a keď ju už aj čítal. No, tým sme dokázali, že človek si rád prečíta knihu znova. Má na to právo. To je jasné. Áno, je to jasné, ale napriek tomu by som rád túto informáciu nechal verifikovať suficientne relevantnou autoritou. Uvidíme, čo na to povie pán Hevier. Presne. Vážení a ctení knihovnauti, jedno z ďalších práv čitateľa je prečítať si knihu ešte raz. A to nie je ako keď dostanete domácu úlohu a učíte sa ju naspamäť, kým ju neviete, ale za každým, keď si tú knihu prečítate, tak je to vlastne skoro iná kniha. Ja mám niekoľko kníh v živote, ktoré viem, že keď prečítam, takže to ešte nie je celkom vybavené, že ma tá kniha ešte niekedy stretne. A vraciam sa k tým knihám potom niekedy po rokoch, niekedy sa mi dokonca stane, že dočítam knihu a začnem ju čítať ešte raz. Možno preto, že bola tak dobrá, že si chcem zopakovať ten zážitok. Možno preto, že niektoré veci mi tam neboli jasné. Nikto vám nepovie, že pozor, ale ty si už raz čítal, máš to predplatené iba na jeden krát, na jedno pozretie, na jedno prečítanie. Nie, kniha je demokratický nástroj, ktorý môžeme odložiť, ale môžeme sa k nej kedykoľvek vrátiť. Pani kolegynka, Áno, Igorko? idem za vami, lebo čo sa kníh týka, tak ste odborníčka. Ale Igorko, vy lichotník. Toto je... No, viete, ja nikdy nečítam jednu knižku dvakrát. Jasné. Lebo chcem tých kníh prečítať čo najviac. To je jasné. No, ale jeden žiak mi spomínal, že on pokojne číta jednu knižku stále dokola a mne to stále vrta v hlave. To je zaujímavé. A nie je zbytočné čítať jednu knihu dvakrát? A viete, že nie, Igorko? Ja si napríklad vždy znova čítam. Čo? Ale Marinu od Sládkoviča. Vy? No prečo nie? Pri každom čítaní objavím niečo nové, čo som si predtým nevšimla alebo neuvedomila. Takže
opakované čítanie by vlastne mohlo byť za každým ako nové. Presne. No dobré, ale pri detektívkach to neplatí, tie sa dajú čítať iba raz. Ale no tak pozor, ak je detektívka napísaná dobre, aj tam objavíte súvislosti, ktoré vám pri prvom čítaní nedocvakli. Áno, máte pravdu, ja som minule čítal jednu detektívku a boli tam pasáže, kedy som sa musel vrátiť. No vidíte. No, Igorko, rada som vám pomohla. Teraz už musím fakt oznámkovať testy. Jasné. Ďakujem, pani Prosím. kolegynka. Ďakujem, už idem. Ďakujem. Prosím, majte sa. Prepáčte, ešte posledný krát. Myslíte, že školník má vrtačku? Má. Má. Už idem, pardon. Neruším. Pardon, to idem. Pardon, už. Majte sa. Igorko! Áno, už som preč. Už som preč. Tak čo? Vymysleli ste nejakú akciu? Lebo ja som na nič neprišla. Ani ja. Tak nevadí. Tak snad zajtra. Moment. Ja nápad mám. Tak to vysýp. Vieme, že deti, keď čítajú, stále siahajú po tom istom. Napríklad po Harrym Potterovi. Je to čosi ako lákadlo. Ale my to využijeme. Nejakú super knihu dáme do obalu od Harryho Pottera. Knihu necháme položenú na nejakom viditeľnom mieste s nápisom Zober si ma a do knihy vložíme lístok, na ktorom všetko vysvetlíme. Že aj iné knihy sú super a určite tak skvelé ako Harry Potter. A táto kniha, ktorú nájdu v obale, k nim určite patrí. Milí žiaci, dnes si dáme takú voľnejšiu hodinu. Len pekne počúvajte. Mraky nešťastia, čierňavy bojov nad milým tvojim vstávajú, nad budúcnosťou jeho a tvojou havrany veštiac kvákajú. Viete, ja som túto báseň prečítala aspoň 5 krát. A mám pre vás úlohu. Nie. Ale no tak, nebojte sa. Veľmi jednoduchú úlohu. Na budúcu hodinu mi každý z vás prinesie svoju obľúbenú knihu. Dobre? Zápražný nie, kuchárskú knihu. A poviete nám, prečo máte tú knihu tak radi. Dobre? No, a presne pre tieto prekvapivé momenty som túto knihu, Danko, čítal najmenej 4-krát. Myslíš, že má aj Vicky takú knihu? Ja neviem, môžeme sa jej spýtať. Vicky? Aha. Čau, Vicky. Máš aj ty nejakú obľúbenú knihu, ktorú si čítala viacerokrát? Prepáč, nepočúvala som ťa. Čítala som svoju obľúbenú knihu, ktorú som čítala viacerokrát. A tá kniha je? Fanúšička. Je tam taká pasáž, ku ktorej sa vraciam, keď mi je ťažko alebo dobre. Aha, vy by ste chceli knihy, ktoré sa dajú čítať viackrát? No, Nejaké to tu by mám. bolo fajn. No tak aha. Toto je Môj ocko je sardinka a ona vyzerá ako knižka pre deti. Ale ona je knižka o tom, keď ocko chýba a nie je to úplne ľahké. A je to veľmi nežná kniha, ktorá sa naozaj dá čítať veľakrát, lebo je v nej naozaj veľmi silná emócia. A spoiler, dobrý koniec, aby ste vedeli. Alebo potom tu mám knižku tak pre decká od 9, ktorá je trošku prvej láske, alebo je o bratovi, ktorého úplne nemusíte, špeciálne keď je ten brat mladší. A to je taká kniha, ktorá má v sebe znovu také čosi, že ak si ju rodičia budú čítať s deckami, tak sa pritom tak zasnívajú, si pritom tak pospomínajú. Veľmi, veľmi príjemná knižka, ktorá sa dá čítať veľakrát. Potom tu mám
komiks pre decká zhruba od 10-11 a to vám je, nádhera o takej dievčine, ktorá má trochu problémy so spolužiačkami v triede, ktoré sa jej vysmievajú a ona sa utieka do kníh o Jane Eyrovej, teda do knihy o Jane Eyrovej a je to veľmi pekné. Má to tiež dobrý koniec, to vám to tak rovno vyspojlujem. Vyzerá veľmi smutne, ale keď sa pozriete na ten záver, musím vám povedať, ten záver Teda, no neprezradzaj záver. je plnofarebný. Aha, tak to je jasné, keď je niečo čierno-biele a potom farebné. No a nakoniec je to knižka, ktorá sa volá Knihy, ktoré zhltli môjho otca. Tá by som povedala, že je zhruba pre decká tak od 10, možno od 11. O chlapcovi, ktorý zistí, že jeho otca zhltli knihy a on ho do tých kníh ide hľadať. A tá knižka je tenká, ako vidíte, má krátke kapitoly, nemá žiadne ilustrácie a dá sa prečítať rýchlo, v čase, ale na konci vo vás niečo z nej ostáva a ona vás tak volá, že ešte sa poď vrátiť, ešte poď nad tým rozmýšľať a ostáva vo vás dlho. A to je kniha, to je niečo, čo vo vás potom ešte trvá. Takže to je naozaj kniha, ktorá sa dá čítať veľakrát. Ďakujeme veľmi pekne, Vicky. My si tieto knihy prečítame určite aj viackrát. Určite, to si píš. No. A práve kvôli týmto prekvapivým momentom som túto knihu, Danko, čítal najmenej 4-krát.